Dobrý deň. Dneska som mojou gamer kolegyňou Vlady z IKLP. Presne tak. No je tu ďalšiu srandu z flashoviek, super hier, ty vole, že sa ma pýtajú ľudia, hráš basketbal? No, hrám basketbal, takýto. Takýto, počítačový. Ja chcem ale Černocha, lebo ty si dobrý v basketbale. Poď na to. Pomoj. No ukáž svoje tie no, basketbalové isky. Aj, nie. Jaký detko tam má. A je tam freeze, jak hey. Quest Royale, ty vole. Nie. Keby to vyskočilo. Trojka to bol normálne. Keby to vyskočilo dole, tak to by bolo. Poď ty, kido. No to snáď nie. No to snáď áno. Bum. Juj. Toto je taká odvecí hra, bajem. To je fakt ťažké. To nevieš nič, ty tak random mačkáš. Nie, prestaň. Si to videl. To je. Ona naschvál vyskočila z toho. Naschvál, že ja vystrem ťa. No, počkaj. To čo, zlomila sa mi papeča. Aha. Kde som zlomila? Kde nemôžem spáť. A ešte som ťa zafrizovala. Ja nemusím vôbec hrať, ty vole, no. Ja nemôžem sa hýbať ani paprčou. Ja neviem. Ja no. Dobre, môžem no, sa hýbať. No, konečne, mám supera. Osno paprču. Hej. No, fajne. Ej, Misťu, a za mňa to nevyšlo. Misťu. Čo? Ale vyhral si. Poďme na to. No tak ale. Ja som ma stlačil medzerík a nechápem. Ja chci taký takhle. No, toto presne sú také problémy, vieš. No zase má som prísť. Nie. To mám za to. Ja neviem ani, jak som to spravil. No ja som to odbila od tvojej hlavice, ty. Mrznutej hlavice. Hlavice. Ja už chcem dať nejaký... Ojojoj! Čo to má byť? Diváci už normálne na nohách a nič z toho. Čo ma čule. Zlomil som ti paprču. Oh, sakra, už zasa. To je strašne sa cítim nevládne. To je strašne odveci hra. Presne ako som chcel. Vidím, že basketbal nie je tvoja parketa. Ale dám ti ešte jednu šancu. Áno, táto dobre. Tetka to bude ono. To nie je podľa mňa tetka. Čo to nie je tetka? Čo to je? Ujko tetka. No to snáď nie. Wow. Čo sme dali? No, len to snáď nie! To čo je? Zamrznutá hlava, by dala kor, no mne je zle. Konečne. No mne je zle. Karta sa obrátila. To tá ujko tetka robí podľa mňa. Celý tým. Ujko tetka si ide svoj. Yeah. Spam. Prečo dáva ruchu, také zelené tá ujkotetka, to aj ty máš? Aha, neviem, smrdia nám papriče. Chceli upotený sú. No, ty bol tretí zápas, vedem, že to je do potele. O nie. Preze, to je má šanta. Nie. Uvičí ho vážne. Oj. Pušti, ide koš. Ne. Čo to robíš ty? Nelep sa na mňa. Nie. Remíza, takto, tesne, remíza, normálne, no konečne, aspoň dačo. Teraz gol, whoop, gol, basketball, gol! Overtime, predlžovák. Čo, prosím? Máme predlžovák. To nemôže byť remiska, ale no, nie. Super jump. Bouncy, bam. Songy máme normálne k tomu. Ew. Zadelila. Ew. To je tak random, také, ja nechcem tam dať a dám to tam proste. To je dosť nemotorné. Poď, jo! Áno. Tak to nemyslíš vážne. Kamoši. Normálne už diváci boli vo vytržení. Freeze. No ja som zamrznutý. Ja nemôžem sa hýbať. To nevadí, ale to... O nie! Vy ste ma nechali určite vyhrať. Však si mi zamrzla hlavu! Som nemohol hýbať. Máme tu ešte šport, volejbal, lebo akože Zika si ríkala, že basketbal je fajn, ale že volejbal je, môže byť fajný. Zase deculko. Ja chcem to decko. To môžeme byť dva rovnaký fajne. No. Čo to? Počkaj, ako to funguje? Ja teraz asi musíš neviem pravidlo. Musíš tak volejbal, že odraziť voložek volejbal. No tak to sme... To bude zle. To nedá. To je strašné. Prehodíš, tak si normálne, že got. To je Karel got. Prečo mi to dve stane dáva? Ja to nechávem. Prečo to robí takto za seba, keď ma to dohodí sem proste tú lobdu? Ona... Počkaj. To sa ani človek nemôže zasiať. To je strašne zlá hra. Hej. Aha. To som mal... Dobre. Nechápu, jak to dokážu vymysleť tolik dobrých her, ako je třeba fotbal, ktorý na basketbal. Dobre. A to je fakt strašné. To je to veľmi zle. Ten, kto to programov vás nevyskúšal, podľa mňa. Myslím, že... nie. Ale však takýto princíp je asi na tých druhých, nie? No dobré, ale to prednáva za seba tú lobu, však ten na vás myslel, aby som... Im nedošlo, že... Že aha, však to vlastne nepôjde na dobrú tá lobu. To je také pre takých opačných ľudí, že hej. Oni im to možno ide. Ja som dosť opačný človek, ale to tam nejde. To je fakt zle.
veľmi náročné. Ja chcem iba, aby jeden z nás prehľadal tú stravu. To je cieľom toho celého let's playu. Dobre, to bude, že keď to dokáže... Asi nikto. Neuveriteľné, on to ide, on to ide. O. Tak musíš vyžiť hlavu. No, vyzeráš teda veľmi krásne. On je veľmi taký fialový, on už... O! No ne. Prvýkrát v živote, takto sa to prehodilo. No maj, už ideme výmeny normálne. Normálne už sme dali výmenu jednu, raz a raz späť. Batéria sa vyvíja, no som ti to ukázal, som ti trošku nevadí. Dobre, to je taká ukázka, ktorý trošku mi zašportuje, vieš, hovoria, že youtuber nešportujú a tak, no. Tak športujeme, to je ukážka. Čekni si určite Zikin kanál. Áno. Možno už tam budeme iné vlasy, kým to vydám. To je pravda. Máš to popise, vyskočí všetko, díky, že si pozrel. Majte pekný deň, ľúča s vami Vimko, Zika. Kde je ten koňo? Aničko. Ahoj Kazi. Kazi. Sledujte ho na Instagrame. Kazi, počka je plne. Áno. Nice. Nice. F9 musíme. Dobre, F9, no.